rozdielky vidím mňa a už si pripravuje batok a všetko a už že ma stopne. Hovorí, no kamarát, ty nemáš šancu. Tebe nezastanem. Ja to mám vypočítané, hovorím, ja keď tebe zastanem, tak minútu, minimálne minútu stratím a ja nebudem na čas romandení a ja to nerisknem. Ja to nerisknem. A Duch Svätý mi hovorí, ale zastaneš. A ja, ale nezastanem. A Duch Svätý mi hovorí, zastane, ale nezastanem. A ja som bol tvrdo, taký tvrdohlavý a ja som prešiel popri tom stopám, on sa usiloval dobre, že sa proste mi neukrojil z rukou predo galota. Tak, ale ja som mu nezastal. Ja som prešiel ďalej, neposlúchal som hlas Ducha Svätého, išiel som ďalej a v tom momente, ak som nechal stopára, prišiel nepokoj do mojho srdca. Taký nepokoj, že som skočil na brzdu, zastal som a hovorím, no tak poď. Hej. A viete, stopári majú veľa času, no a mňa to išlo vyhýdiť. Ja mu zastanem. Nakoniec on to vyhral a ešte má toľko času. No vo mne sa to zbieralo, ja otvoril dvere, hovorím, no vy máte veľa času však. A vy sa kam ponáhľate? Ešte je aj zvedavý. Nie je dosť, čo ale ešte je aj zvedavý. No a teraz čo mu mám povedať, kam ide? A hovorím, idem na bohoslužby. Už som mal pomaly kázať a tu sa s vami musím čakať, ako vy sa prechádzate k môjmu autu. A vy ste pán Pára? A hovorím, no toto je zvedavý človek. Hovorím, také niečo. A hovorím, pán farár, prosím vás, pozrite sa. A vyhrnul si takto rukávy. Ja neviem ani zomrieť, neviem ani žiť. A videl som, ako má dosekané žiletkami, dosekané ruky, pusto dosekané. A bolo vidieť, že aj čerstvejšie rany mal, aj staršie rany mal tam, že niekoľkokrát chcel spáchať samovraždu. Hovorí, pozrite sa, neviem ani zomrieť, ani žiť, pomôžte mi, keď ste pán farár. A vtedy som už vedel, že už som zameškal do zhromaždenia. Tak som odstavil auto, díval som sa na pána a Duch Svätý naplňal moje srdce a začal som slávnosti prorokovať. A hovorím mu, drahý priateľ, mene Pána Ježiša vám zvestujem, že vy ste vyvolená Božia nádoba. A že Pán Boh si vás pripravil preto, aby On vás oslobodil, uzdravil, naplnil a budete Jeho služobníkom. Vy ste vyvolená Božia nádoba. Ja som v živote toho človeka nevidel. Ale tak ma Duch Svätý naplnil tam a potom som sa neskôr dozvedel, že to tak ho urazilo toho stopára, že už si povedal, koniec, s týmto človekom nechcem mať nič, lebo čo si on myslí, čo som ja nejaký svatý hrniec, uši mám, ale že by som to hrniec oplatí, tak to asi nie. Takže on bol urazený, ja som to urobil, čo Eliáš, proste tie gíble vody najprv nadial na tú obeť a potom prišiel oheň. A ja som nevedel, že ja vlastne to slávnostné, čo by tak Duch Svätý položil do mojho srdca, že to je vlastne tá voda, ktorým ho proste zmrazím, oblejem. Samozrejme, že som prišiel do zhromaždenia na amen. Skutočne bratia a sestry už spievali záverečnú pesničku. Keď ja som došiel tam a hneď som dostal výčitku, práčanku, chodí sa takto neskôr, no čo, ako to môžeš takto? Hovorím, bratia a sestry, viete čo? Cestou som zastal stopárovi a Duch Svätý mi zvestoval, že to je jeho vyvolená nádoba, že to je budúci Boží služobník a hovorím, viete čo, poď a budeme sa modliť za tohto človeka. A oni sa ma pýtajú, a ako sa ten človek volá? I hovorím, ja som zabudol som sa ho opýtať. No a kde býva? Ani to som sa vedel. A kde pracuje? Ani to neviem. A čo vieš o ňom? No nič neviem, len to, že je vyvolená na. A oni hovoria, videl som to sklamanie v nich a hovorím, viete čo, ale poďte, ideme sa za túto vyvolenú.
Tak sme sa všetci, oni boli tak pokorní, tí bratia a sestry, oni išli na modlitby so mnou, kľakli sme si na kolená a volali sme za túto vyvolenú Božiu nádobu, ktorej sme ani meno nevedeli. A predstavte si, že prešlo 2 týždne a žiadna vyvolená nádoba. Proste nikto neprichádzal. Ja som dal tomu človeku adresu a povedal som, keď sa rozhodneš, že chceš prijať Pána Ježiša, príď ku mne, tam a tam bývam, ja sa budem s tebou modliť, privediem ťa k Pánu Ježišovi, Pán Ježiš ťa oslobodí, uzdraví a bude všetko OK. A ja som to tak prostinko, tetinsky myslel a vyjadroval, že a po dvoch týždňoch bratia a sestry sa ma pýtali, no kde máš tu vyvolenú na to? Hovorím, ja neviem, kde ju má Pán, hovorím, ešte vy ste nie zrela na to, aby prišla. Prešlo 3 týždne, prešiel mesiac a už aj diabol mi, že no, kde máš tú vyvolenú nádobu, viete? A hovorím, Pán vie, že kde je. Páne, ja prosím, priblíž ten čas, aby ten človek, aby prišiel a aby sa zjavilo to, čo si ty ukázal. Na nás niekto zvoní, tlačí zvonec. Otvorím dvere, vo dverách môj stopár, slzy v očiach, vypulené oči a hovorí, pán kazateľ, prišiel som. Toto je moja posledná zastávka v živote. A vtedy som vedel, že čo je úmysel tohoto človeka. Že odo mňa, keď odíde, ak mi nebude pomožené, tak je koniec. A to neboli vtipy. Ja som videl tie znaky, rozumiete, ja som videl to zúfanie tohoto človeka, a hovorím, bolo treba toľko čakať. Však mesiac sa modlím za vás, mesiac vás už čakám, aby sa naplnilo, aby sa to, čo Boh zasľúbil o vás, aby sa naplnilo. A hovorím, tak pripravení ste prijať Pána Ježiša? To bola moja posledná otázka. A on hovorí, nemám na vybranú. To je moja posledná možnosť, nemám na vybranú. Tu som, robte so mnou, čo treba. A videl som, že skutočne bol zlomený a už ďalej, proste došiel mu ten starý benzín. Rozumiete, on ešte mesiac mal, ešte mal toľko starého benzínu. Áno, tá sila proste na jeden mesiac. A keď mu to došlo, akurát došiel po mojej dvere a hovorí, koniec. Proste zhaslo. Zhasol motor. A ja sme si sadli a začal som mu vysvetľovať spasenie, začal som mu vysvetľovať cestu, ako má otvoriť svoje srdce Pánu Ježišovi. Naraz hovorí, no a zase je to už tu. A zase ma to už prenasleduje. Pozrite, tam sa pohli dvere a to hovorím, to nič z toho nie je. Mene Pána Ježiša Krista staviam sa proti tebe, Satane. Ty nemáš právo tu byť, prebývať v tomto dome. V tomto dome prebýva Pán Ježiš Kristus a ty vráť sa z tohoto domu. A ty, drahá duša, nevšímaj si nič. Teraz sa dívaj na Ježiša. Vyznal svoje hriechy. Otvoril svoje srdce pre Pána Ježiša. Pán Ježiš vstúpil do jeho života a vtedy som povedal, a ty, Satane, vyjdi z neho. Nemáš právo na jeho život. Opusti ho, vyjdi von. A on padol na stôl a ostal ležať. Tento chlapec. A tak som ho dvíhal a hovorím, stalo sa vám niečo, čo je? A on hovorí, už je to v poriadku, už je to dobré, nechajte ma odpočiť, už je to dobré. Halleluja. Bol oslobodený od moci temna. A tu je brat, poznačom brat? No. To je ten mladý muž, potom sa ukázalo, že toto je zlatník z mesta. On má zlatníctvo na starosti, viete. A on sa dostal do okultných všelijakých tých prostredia medzi okultistov a tak ďalej. A takými všelijakými kliadlami a mocami temna tohoto človeka poviazali, že proste usilovali o jeho zlikvidáciu, aby to zlato a tieto hodnoty, aby niekto mohol získať. To bol veľmi veľký tlak okultného prostredia na tohoto človeka. Ale bol oslobodený.